Tak ja by som asi vás privítal. Dobré ráno, milé publikum, milé dámy, milé páni. Dovolte mi privítať vás na tomto podujatí, ktoré sme nazvali Kariéra v EÚ. Cesta k európskym príležitostiam. Organizujeme ho s občianskym združením Európsky potenciál. Nina a Nikol vám budú dneska tu behať, a teda my všetci vám budeme tu dneska behať po týchto priestoroch. Neváhajte nás zastaviť a opýtať sa. Začali by sme dnešný deň diskusiou. Za chvíľku sa nám hostka pripojí, respektíve už je pripojená, už sa pripojí už len ku stolu. Budeme mať dneska 3 diskusie s 3 rôznymi inštitúciami a začneme s veľvyslankyňou Petrou Vargovou, ktorá je stála predstaviteľka Slovenskej republiky pri Európskej únii. Neskôr budeme mať diskusiu s Petrom Hulením, riaditeľom odboru OSN na Ministerstve zahraničných vecí a európskych záležitostí. A poslednú diskusiu by sme mali mať s Petrom Sermekom, vedúcim kancelárie Európskeho parlamentu na Slovensku. Popri tom budeme mať viaceré stánky, či už s inštitúciami alebo organizáciami, do ktorých sa môžete zapojiť. A samozrejme aj neformálne komunikácie, neformálne zastavenia a stretnutia sú dnes veľmi podporované, čiže prosím, nehambite sa nás. A už naozaj neviem, ako mám zabiť čas teraz, kým sa pani Vevicák nepripojí. Tak ešte mi dajte chvíľku. Dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem, som pripojená. Dobrý deň, ďakujeme veľmi pekne. Vítajte teda na našom streame. Dúfam, že teda vidíte všetci vyzerá, že vás počujú. Ďakujeme, že ste si našli takto čas. Ďakujeme, že ste takto sa rozhodli sa podeliť s nami o svoje kariérne skúsenosti a možno nám trošku poradiť v tomto kariérnom dni EÚ. Chcel by som sa vás opýtať na začiatok takú otázku. Stále zastúpenie Slovenska v EÚ, Rada Európy a Rada Európskej únie. Aké sú medzi tým rozdiely? Ako ste sa vy dostali práve k stálemu zastúpeniu Európskej únie? Dobrý deň, tak ešte raz všetkých pozdravujem z Bruselu, zo stáleho zastúpenia Slovenskej republiky pri Európskej únii. Som stála predstaviteľka Slovenska pri Európskej únii na stálom zastúpení, len aby ste mali taký trošku obraz. Je nás tu asi 100. Z toho 70 ľudí zastupujú jednak diplomati a jednak sú to naši kolegovia zo všetkých rezortov, zo všetkých ministerstiev a iných orgánov štátnej správy. Takže sme najväčším úradom, ktorý Slovenská republika má, ale v zásade je to obdobná štruktúra, ako majú všetky členské krajiny pre Európskej únie. Tu sa jednoducho nedá oklamať, že by ste tu mali menej ľudí, pretože na každom rokovaní potrebujete mať tú stoličku obsadenú kompetentným človekom. Ak by som mala povedať alebo zodpovedať na vašu otázku, v prvom rade ešte, aby som to správne uviedla, ďakujem, že ste ma pozvali na túto podujatie. Radšej by som s vami bola v miestnosti, ale žiaľ, tá dynamika v Bruseli koncom roka, koncom predsedníctva a vôbec v tomto období, kedy sa finišujú rokovania o mnohých legislatívnych návrhoch, je taká intenzívna, že žiaľ, nevedela som si zariadiť cestu do Bratislavy, respektíve do Trnavy, takže len toto na úvod. No a by som mala pokračovať medzi Radou Európy a Radou Európskej únie, to je možno otázka na vás, či mi to viete povedať. Ja som tu v Bruseli, zastupujem Slovensko pri Európskej únii a môjim hlavným pôsobiskom aj mojich kolegov je práve Rada Európskej únie. Je to inštitúcia, jedna z takých tých najpodstatnejších inštitúcií, ktorých sme súčasťou, lebo je to inštitúcia Európskej únie, je to zároveň kolegislátor, to znamená, je to inštitúcia, ktorá spolu vždy rokuje o legislatíve, ktorá sa tu schvaľuje Bruseli. A keďže toto podujatie je aj hlavne o Európskom parlamente, ako som pochopila aj z názvu, tak Európsky parlament je práve tou ďalšou dôležitou inštitúciou, ktorá takisto má veľké slovo pri rokovaniach o európskej legislatívy. A Rada Európy je úplne iná organizácia, ktorá sa zaoberá predovšetkým ľudskými právami a sídli v Štrasburgu. Áno, je tam opäť trošku nejaké prepojenie napríklad s Európskym parlamentom, lebo viete, že plenárne zasadnutia Európskeho parlamentu sa konajú v Štrasburgu. A dokonca tie budovy sú, myslím, prepojené. Takže áno, môže vzniknúť občas taká nejasnosť v týchto pojmoch, ale ide v zásade o úplne odlišné organizácie. A ešte, aby som vám pridala možno trošku nejasnosti, alebo ak vás ešte niečo trochu pomýlilo, tak ešte dodám ďalšie vlastne
Nepovedal som, že inštitúciu, ale je to ďalšia dôležité fórum v rámci Európskej únie a to je Európska rada. A to je vlastne iným slovom summit lídrov, to je obdobie, alebo teda čas, kedy prichádzajú do Bruselu, alebo niekedy je to aj v členských krajinách, na neformálne Európskej rady, prichádzajú hlavy štátov, členských štátov Európskej únie. Najbližší bude teraz v polovici decembra, kedy prídu prídu do Bruselu naši šéfovia vlád a prezidenti podľa toho, ako majú usporiadané ústavné funkcie v každej krajine. Takže toľko asi na úvod, som sa snažila odpovedať vašu otázku. Ďakujem pekne za takéto inštitucionálne zaradenie. Ešte by som sa chceli spýtať na takú vašu osobnú skúsenosť. Ako ste sa vy dostali k stálemu zastúpeniu? Keď už teda máme ten kariérny deň dneska. Áno. V podstate ma k tomu dovedlo štúdium bola to Akadémia Istropolitana Nova, kde bolo ešte v roku 97-8 som absolvovala štúdium jednoročné o európskej integrácii alebo európskych agendách, ktoré ma doviedlo, a bolo to asi aj taká tá, ako sa veľakrát v živote stáva, že človek je v správnom čase na správnom mieste, dá sa to aj tak povedať. V roku 1999 došlo k veľkému zintenzívneniu a zdynamizovaniu našich eurointegračných ambícií Slovenska a vtedy aj ministerstvo zahraničných vecí naberalo väčší počet ľudí, mladých ľudí tiež, takže tam sa mi podarilo uspieť. No a od roku 1999 som de facto s malými prerušeniami v tej európskej agende, takže keď si to vyrátam, je to asi 24 rokov. Tak je to relatívne dlhá cesta, ktorá ma doviedla až sem, ale na stálom zastúpení som už tretíkrát na vyslaní, takže je to taký postupný kariérny možno rast, ktorý ma priviedol až v tejto pozícii stálej predstaviteľky. Ďakujem pekne za túto odpoveď. Poďme sa pohnúť ku teda téme, ktorá sa nezadržateľne blíži, a to sú voľby v Európskom parlamente. Myslím si, že aj nielen na tých európskych inštitúciách, ale aj vy to cítite. A myslím si, že kampaň už začína pomaličky naberať na nejakých obrátkach. Chcem sa vás opýtať, aká je taký ten big picture? V čom sú iné tieto voľby europarlamentné, možno oproti predchádzajúcim? Aký je teraz kontext, ktorý v Bruseli vy cítite? Ja si myslím, že každé tie voľby majú svoj kontext. Čiže každé sú špecifické, každé sú dôležité. A teraz konkrétne v týchto rokoch možno by som spomenula témy, ktoré rezonujú, ktorými Brusel žije, aj keď dá sa povedať, že je to taká určitá bublina. Je veľmi dôležité, že my sme v pravidelnom kontakte, vlastne zastúpenia všetkých členských krajín, sme v pravidelnom kontakte intenzívnom na dennej báze s ústrediami, čiže v mojom prípade s Bratislavou, takže nežijem v tej bubline výsostne, ale je dôležité reflektovať aj tie národné záujmy, aj ten národný kontext, napríklad voľby na Slovensku a tak ďalej. Ale keby som mala povedať, naozaj spomenúť tie témy, ktoré aj keď prichádzajú naši ministri, náš premiér, na ktoré tu sa hľadajú odpovede a spoločné európske riešenia, tak sú to predovšetkým v tom predchádzajúcom období, a ešte to trošku doznieva, minimálne tie skúsenosti z pandémie. To znamená, už aj to, že sa teraz bavíme cez videokol, je niečo, čo neviem, či by pred pandémiou bolo až také bežné, a teraz už množstvo stretnutí, meetingov, rokovaní sa deje, keď nie vyslovene, tak na hybridnej podobe, tak ako teraz vy budete diskutovať, ja sa k vám pripájam. Čiže pandémia, určite skúsenosti, a potom je to samozrejme vojna na Ukrajine od februára 2022, ktorá ešte nie je u konca a ktorá stále je vysoko na agende aj tu na rokovaniach, a rovnako aj keď prichádzajú ministri alebo teraz aj lídri, opäť táto agenda bude figurovať na ich rokovaniach. No a potom je to, z tých ďalších tém je to veľmi dôležitá téma zelená tranzícia, digitálna tranzícia, je tam množstvo legislatív, takisto otázka konkurencieschopnosti, európskej ekonomiky, európskeho priemyslu. No a to sa bavíme na takej tej globálnejšej sfére, ale zároveň je to aj
konkurencieschopnosť alebo nejaké spoločné alebo level playing field, rovnaké alebo rovnocenné pravidlá pre konkurencieschopnosť aj v rámci Európskej únie, aby niektoré krajiny neboli zvýhodnené pred ostatnými. A to sú, myslím, že otázky, ktoré sú relevantné, ako som spomínala, na tej úrovni v rámci medzi členskými krajinami, teda v rámci EU 27, ale aj na tej globálnejšej sfére. Takže to sú asi tie témy, ktorými Brusel žije, asi z tých najpodstatnejších. Ale ak nahodíte ešte nejakú otázku... Myslím si, že toto je celkom široký záber na tie voľby. Uvidíme, že aké témy sa ešte vyprofilujú v tých najbližších mesiacoch, ale teda vieme, že toto sú témy, ktoré teda sú prítomné tradične už pred voľbami, respektíve v týchto rokoch, či už sú to do Europarlamentu alebo v iných komunikačných aktivitách únie. Chcel by som sa vás opýtať, už ste to spomínali na tú komunikáciu so Slovenskom, že aké vlastne je to postavenie aj možno skrze toho, že boli prednedávnom voľby. Ako vy vnímate, že je zastúpený ten národný záujem na Slovensku? Respektíve, keď sa tak opýtam, že ako vy vôbec vnímate pozíciu Slovenska v tom širokom dialógu na úrovni Bruselu alebo Európskej únie? Máte pocit, že je ešte niekde možné tú pozíciu vylepšiť? No, vylepšiť sa dá vždy a všetko. Takže áno, určite aj tu je priestor na zlepšenie. Nikdy vám nepoviem, že sme dokonali alebo že je niečo dokonalé. Ale Slovensko pre mňa je dôležité, že Slovensko sedí za tým okrúhlym stolom, je tam vždy prítomné a aj do veľkej miery záleží naozaj od nás, od zástupcov Slovenska, ktorí sme tu v Bruseli, ale zároveň, ja som vám povedala, že ten 100 ľudí, ktorí sú tu na stálom zastúpení, on sa to zdá ako naozaj veľká sila, ktorá je tu prítomná v Bruseli a zastupuje záujmy Slovenska, ale je potrebné oveľa väčší počet ľudí, ktorí prichádzajú pravidelne z Bratislavy, prichádzajú sem na rokovania, na rozličných pracovných skupinách, výboroch, vo vysokých pracovných skupinách. Proste je tam množstvo podujatí, na ktorých je potrebné mať zastúpenie Slovenska a vysoko to prevyšuje ten počet, ktorý sme tu my schopní zastúpiť. Úplne jednoduchá matematika, môžete sedieť iba na jednej stoličke v danom čase. Takže naozaj je to v závislosti od toho, akých kompetentných ľudí máme, aké máme pozície, ako si doma dokážeme vydiskutovať, kde je ten záujem Slovenska. Veľakrát je to o reakcii na nejakú legislatívu, ktorá príde na stôl, ktorú predkladá Európska komisia, ale ešte lepšie je mať premyslené veci dopredu a mať taký strategickejší, trošku vizionárskejší pohľad na vec a mať dlhodobejšiu perspektívu, čo Slovensko chce sledovať, akú má predstavu, aby sa aj európske zákony, alebo teda tie návrhy, ktoré sa predkladajú v Bruseli, akým spôsobom by mali byť zamerané, na ktoré ohľady, aspekty by mali dávať dôraz. A to je naozaj náročná úloha, s ktorou sa boria aj oveľa väčšie administratívy veľkých krajín. Spomenula som, že sme teda za stolom vždy prítomní, alebo sa minimálne snažíme, ale samozrejme aj tá sila toho, čo máte za sebou, tej analýzy, to je veľmi, veľmi dôležité. A tu je určite priestor na zlepšenie, tak to vnímam aj ja. Ďakujem pekne za túto odpoveď. Keďže sme teda na evente, ktorý je primárne určený pre mladých a pre ich budúcnosť, chcem sa vás opýtať možno, aj vy ste teda boli jednou z tých, ktorá prišla v rámci nejaké vlny mladých ľudí, ako ste spomínali, do toho zastúpenia zastúpenia Slovenska. Aká je tá vlna pre mladých ľudí dnes? Aký je ten narratív? Ako EÚ vníma možno potreby iné mladých ľudí, ktorí ako každá generácia má samozrejme svoje špecifika? Ako sa EÚ pripravuje na to, čo prinesie táto mladá generácia? Možno aj problémy tejto generácie. Ako je pripravená ich počúvať? Ja som zažila aj sama na niekoľkých radách ministrov, bolo to predovšetkým veda, výskum, školstvo, kde boli prizvaní aj vyslovene zástupcovia mladých ľudí, ktorí prezentovali dokonca svoje pozície k nejakému návrhu. Bolo to taká snaha ich nejako vtiahnuť. Keby som chcela byť aj konkrétnejšia ešte, tak v podstate všetky rady ministrov v rozličných témach, v prípade, že je debata o nejakej legislatívnom návrhu, o nejakej iniciatíve, tak je možné sledovať priamo aj na streame.
Čiže ak vás zaujíma nejaká konkrétna oblasť a nájdete si, že sa koná vtedy rada v Bruseli alebo v Luxemburgu, tak je si možné to odsledovať a určite, keď nám pošlete tiež aj na stále zastúpenie nejakú otázku, tak sme pripravení s vami o tom sa baviť v rámci samozrejme časových možností. Ale myslím si, že aj tieto voľby do Európskeho parlamentu sú o mladých ľuďoch, nakoľko v podstate vy máte pred sebou celý život a malo by vám asi záležať, aj mne záležalo, aj teraz mi záleží nakoniec, v akej únii budeme žiť. Jednak je to samozrejme to najbližšie okolie, máte rodinu, sme na Slovensku, alebo teda ja sa cítim, vidíte, za sebou mám aj peknú fotografiu slovenských hôr, som na pôde Slovenska, aj keď v Bruseli. Takže toto je taká tá primárna záležitosť, ale zároveň sme občanmi Európskej únie, sme Európania a to je asi na každom aj z nás, ako sa stotožníme aj s hodnotami Európskej únie alebo Európy a ako to cítime, že sme Slováci, Slovenky, ale popri tom sme aj Európania. A v tom prípade je aj prirodzené, že by človek mal mať záujem vytvárať alebo mať možnosť sa tiež podieľať na spoluvytváraní tej budúcej Európy a budúcej Európskej únie. A tam je práve priestor aj vo voľbách do Európskeho parlamentu, ktoré budú na Slovensku 8. júna budúci rok. Ďakujem pekne. Ja sa pohnem ku poslednej otázke, ak nám zostane, toto je akože tá najväčšie gro, predsa len sa bavíme o kariére, ale ak nám zostane čas, tak by som dal možno priestor na nejaké otázky z publika. Ale už ste to aj trošku načrtli, že vlastne sa blížia voľby, budú sa vyžadovať nejaké zmeny, ale nie len zmeny v rámci nejakého chápania, ale aj možno zmeny v rámci nejakých zručností, ktoré tá situácia bude vyžadovať, ten rozvoj situácie. Aké sú zručnosti a schopnosti, ktoré by mali si osvojovať mladí ľudia, ak sa chcú zamestnať v európskych štruktúrach a ako možno zmenia aj tie nadchádzajúce voľby nutnosť mať tieto zručnosti špecifické? Čo je niečo, čo sa teraz naozaj dostáva ako zručnosť do popredia, ktoré je žiadaná v týchto európskych štruktúrach? Tak. Nie som úplne odborník na ľudské zdroje, ale zo skúseností, ktoré tu máme aj na stálom zastúpení, dokonca máme tu aj my zaujímavý program na stálom zastúpení, program stáží, kde každý rok sa snažíme zobrať do nášho tímu naozaj a veľmi, veľmi plnohodnotne, verte mi, 10 až 15 stážistov. Aj teraz sme práve kolegovia robili takýto nábor na budúci rok. Je o to veľký záujem. Takže to by vám možno povedali lepšie oni, aké presne si stanovili kritériá, majú to celkom vypracovaný systém, ale ja si myslím, že aj prirodzene mladý človek by mal jednak Európska únia je relatívne taký na prvý pohľad zložitý komplex, už aj inštitúcií, rozhodovacích procesov, ale keď sa dostanete trošku pod povrch, nehovorím, že nejako veľmi, veľmi hlboko, tak v zásade tie princípy sa dajú relatívne ľahko pochopiť. Ale myslím, že to je taký ten základ na to, aby ste vedeli aj lepšie si napríklad pri tých voľbách lepšie predstaviť, čo vám konkrétne strany môžu priniesť v rámci rozhodovacích procesov v Únii. Takže určite je to taká aj určitá snaha možno sa mať informáciu o veciach, o ktorých sa potom chcete prípadne v nich byť aktívnejší a trošku aj kritického myslenia. Ale to kritické myslenie si myslím, že základom toho je naozaj tá informácia a tá vedomosť, objektívna vedomosť. Lebo len o niečom pochybovať alebo znevažovať bez toho, aby sme vedeli, viete, používajú sa také tie klasické klišé, že to Brusel a to nám Brusel diktuje. Ako teraz vám to celé vlastne sa snažilo aj tak dať taký ten pohľad na vec, že naozaj my sme tu zastúpení Slovensko pri všetkých otázkach, ktoré sa riešia. Ja nechcem zase povedať, že možno Slovensko má tú istú váhu z pohľadu naozaj tí Nemci a tí Francúzi, naozaj tá váha v Európskej únii je prirodzene vysoká. Ano. Dajme tomu, my si musíme naozaj vyberať tie svoje pick your fights, musíme si vyberať tie svoje priority, na ktorých sa chceme, na ktorých nám záleží, ale dá sa to. Čiže to je asi taká nejaká odpoveď na vašu otázku.
informovať sa o veciach naozaj z objektívnych zdrojov, keď teda máme o niečo záujem, mali by sme o tom niečo viacej vedieť a potom aj zapojiť svoje kritické myslenie a vyhodnotiť si tie informácie, ale musia byť objektívne. Ďakujem veľmi pekne za túto povzbudivú radu na záver našej diskusie. Ja by som ešte dal priestor na dve otázky z publika, ak by ste niekto mali, ja potom zopakujem do mikrofónu, nehambite sa, nech sa páči. Máme zatiaľ nesmelé ranné publikum. Nech sa páči. No, nebojte sa, pýtajte sa ma. Už máme, áno? Ja potom zopakujem do mikrofónu, áno, nech sa páči. Dobre, ďakujem pekne. Mali sme teda otázku ohľadom digitálnej transformácie. Aké sú tam teda možnosti nejakej spolupráce Bruselu s tým slovenskými nielen municipalitami, ale aj štátom, samosprávami pri rozvoji digitálnej transformácie? Spomínali si ako jedno z priorít EÚ. Tak prvom rade sú to návrhy legislatívneho charakteru, čiže tam je to rezort miery. To sú informatizácia regionálneho rozvoja, to je taká strašná skratka. Čiže to sú kolegovia, ktorí to riešia priamo tam, sú na to stratégie doma, ktorými sa Slovensko riadi, ale ktoré musia byť v súlade s európskymi štandardami a s európskou legislatívou, ktorá sa transponuje do systému. No a potom sú to aj programy, ktoré sa vyslovene podporujú túto digitálnu tranzíciu. Sú to programy jednak v rámci koheznej politiky, je to takisto plán obnovy a odolnosti, áno. Ja tu viem recovery plan, pardon. A takisto je to aj sú ďalšie programy Európskej komisie, ako je napríklad CEF. A tam sú pravidelne výzvy, na ktorých sa môžu zúčastniť či už krajina, alebo aj súkromné subjekty v rámci Slovenska. Ďakujem pekne za odpoveď. Máme tu ešte nejakú otázku? Prosím, máme ešte nejakú otázku? Dobre, ja mám nachystanú pre presne túto príležitosť otázku. Čo by ste dali ako call to action všeobecnej verejnosti, aby sa zaujímala viacej o nadchádzajúce voľby do Európskeho parlamentu? Prečo by nielen mladého človeka, ktorý teda je možno až primárnou demografickou skupinou, na ktorú teda niektoré aktivity mobilizačné smerujú, prečo by sa ľudia aj možno nad rámec toho mladého veku, všetci ľudia, celá spoločnosť mala zaujímať o nadchádzajúce voľby a aj zvoliť aj do Európarlamentu? Začala by som asi tým, že Slovensko nemá veľmi povzbudzujúcu účasť vo voľbách do Európskeho parlamentu a je to počas všetkých 4 volieb, ktorých sme sa zúčastnili od roku 2004. Sme mali najnižšiu účasť na voľbách do Európskeho parlamentu. Aj keď posledný rok, teda posledný krát v roku 2019 tá účasť bola cez 22%, tak stále to bola ešte najnižšia účasť zo všetkých členských krajín Európskej únie. Takže je tu opäť veľký priestor dokonca, nie len určitý, ale veľký priestor na zlepšenie. A je tu taký, myslím, že to bola skôr debata dobrá pre sociológov, prečo tá naša účasť je taká nízka, pretože a možno to bola otázka na vás, ako sa vy pozeráte na Európsku úniu, ale predpokladám, že medzi vami budú skôr eurooptimisti ako tí, čo sa... Ale opäť, treba aj kriticky myslieť, a Európska únia nie je ideálna, vôbec nie, a my to tu vidíme veľmi dobre. Ale že prečo máme takú nízku účasť? Na jednej strane tá podpora Európskej únie je relatívne vysoká na Slovensku, a na druhej strane nejak tam nedošlo k takej identifikácii s tým, čo Európska únia robí. Je to nejaký vzdialený konštrukt v Bruseli, ktorý, ako som povedala, možno rozhoduje bez toho, aby sa zaujímal o názory Sloveniek a Slovákov. Možno sa vníma ako ekonomický projekt, nie ako hodnotový projekt. Tých dôvodov môže byť viacero a každý by si mal zodpovedať, že či chce žiť v
že určite chce žiť na Slovensku, ale že asi chce žiť aj v Európskej únii, pretože nám poskytuje okrem tých ekonomických výhod aj naozaj možnosť, napríklad pre vás, možnosť štúdia, cestovania bez nejakých zložitých prekážok, bez nejakej byrokracie. A je to teda priestor zároveň, ktorý nám poskytuje, aj vzájomne si poskytujeme určitú mieru bezpečia, bezpečnosti a prosperity. Európska únia je založená aj na hodnotách, ako je solidarita. Krajiny, ktoré sú ekonomicky vyspelejšie, prispievajú aj prostredníctvom rozpočtu Európskej únie, nám prispievajú aj nám krajinám, ktoré sme tú tranzíciu na trhovú ekonomiku začali neskôr, tak nám stále prispievajú, aby sme sa naozaj tie nožničky, to znamená ten rozdiel ekonomického vývoja, aby sa čoraz viacej približoval. A myslím, že takýto projekt stojí za to, aby sme mu lepšie rozumeli, a aby sme sa chceli podieľať aj na jeho budúcnosti. Ale chápem aj to, že to, ako sú oslovení naši občania, aj vy, mladí ľudia, záleží aj od programu politických strán a od kandidátov, ktorí takéto idei majú prezentovať, čo chcú dosiahnuť v Bruseli a vysvetliť, že Brusel to sme my. Ďakujem veľmi pekne za túto odpoveď. Ja si myslím, že dostatočne optimistická na záver. Ja by som vám možno chcel oplatiť túto láskavosť, aby som vyzval ešte tak publikum na taký experiment, že ak sme tu teda naozaj eurooptimisti, aby som vás poprosil, kto plánuje ísť vo voľbách európskych voliť, nech dá hore ruku, nech je pani veľvyslankyňa. OK, dobre. Čiže vidíte, že nie je to všetkým ľuďom jedno. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše pripojenie, za váš knowledge, ktorý ste nám dali, za insighty z vašej práce. Chcel by som poďakovať veľvyslankyni Petre Vargovej, stálej predstaviteľky Slovenskej republiky pre EÚ za pripojenie. Ďakujem veľmi pekne, ešte prajeme úspešný deň. Ďakujem vám pekne za pozvanie a tiež vám prajem dobrú, úspešnú debatu a nech ideme spoločne voliť aj do tých volieb, čo budúci rok prídu. Všetko dobré prajem. Ďakujem pekne, do počutia.